Druhý deň. Sen, ktorý ovplyvnil Jankov život. 9-ročný Janko Bosko mal sen, v ktorom sa ocitol na veľkej lúke plnej chlapcov. Jedni sa hrali, druhí sa bili a riadne nadávali. Janko medzi nich vletel a chcel ich ručne stručne poučiť, ako sa majú správať. No v tom sa mu zjavil mladík, Ježiš, ktorý mu povedal, že nie bitkou, ale láskavosťou ich treba meniť. Keď sa Janko rozplakal a vyhováral, že to nedokáže, objavila sa nádherná pani. Usmiala sa na Janka, kývla rukou a s chlapcov sa stali capy, psi, mačky, medvede a iné zvery. Kývla ešte raz a z tých istých mladíkov sa stali pokorné ovečky. A zmeniť ich, to bolo poslanie pre Janka. A vznešená pani ešte dodala: buď pokorný, statočný a silný. A keď Janko opäť trochu šomral, dodala: ja ti budem učiteľkou. Príde čas, že všetko pochopíš. A Janko sa činil. Už od malička zhromažďoval mladých ľudí, naučil sa pre nich akrobatické kúsky, kúzelnícke predstavenia a rôzne hry a v prestávkach im hovoril príbehy a zakončil to modlitbou. Márine slová "v pravý čas všetko pochopíš" pochopil na konci svojho života. V Ríme, v kostole Božského srdca, sa raz tak rozplakal, že nemohol dokončiť svätú omšu. Keď sa ho pýtali: Don Bosco, čo sa vám stalo? Odvetil: teraz som všetko pochopil. Pochopil, o čom bol jeho život, aký význam mali jeho obety, aký dobrý je Pán i Panna Mária. Nebeský Oče, zo sna ide veľa inšpirácií, no dôležitý odkaz je, že treba sa k mladým blížiť s láskavosťou. Tá otvorí ich srdce a začnú druhému dôverovať. Vznikne priateľstvo a potom sa mladý človek dá aj duchovne viesť a vychovávať. Prosíme ťa za všetkých vychovávateľov, aby si našli cestu k srdciam druhých a vedeli ich vychovávať pre nebo. Preverme svoju láskavosť vo vzťahoch k druhým a urobme niekomu dobrý skutok. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.